Stále tu rozprávajú, že v Európskom parlamente sú všetci proti Slovenskej republike, respektíve vláde, ktorá tam teraz je. Opak je však pravdou. Tú nenávisť, na ktorú sa stále sťažujú práve robia tí, ktorí tu na Slovensku najviac vyplakávajú. Je jasné, že im nič nevychádza, rátali aspoň s postom prezidenta, ale nevydalo. Teraz sa opätovne spustí lavina ohovárania v Európskej únii. Navyše progresívne Slovensko prichádza s takými riešeniami, že sa normálny človek musí za hlavu chytať. Opozícia znova útočí na Slovensko v Bruseli. Pán Hojsík, už prestante tárať o špeciálnej prokuratúre. Už je to raz zrušené, žiadne postihy za to nehrozia, bolo to jasne vysvetlené aj v Európskej únii. To nie je žiadna svetá krava, ktorú musíme teraz chrániť kvôli vášmu svetému Lipšicovi. A dobre ste povedali, Slovensko má právo si robiť zákony, aké chce, tak prečo to neakceptujete? Už sa teším, aké hlúposti zase vo štvrtok budete rozprávať v Európskom parlamente. Už zajtra nás čaká diskusia o Slovensku v Európarlamente. Opäť o právnom štáte, ale aj o stave médií. Som zvedavá, kedy opozícia pochopí, že treba dávať konštruktívne návrhy a nie iba nenávistne štekať proti vláde. Dnes sa plenárna schôdza bude venovať migrácii a azylovej politike Únie, ale napríklad aj ruským voľbám. O týchto témach, ale aj o situácii s medveďmi na Slovensku sme v pondelok večer diskutovali v novej debate až šiesti europoslanci. Štandardne sme si vypočuli od našej opozície, že aká je škoda, že Pelegrini je nový prezident, čo všetko nestihla naša vláda urobiť, ale nepočuli sme žiadne návrhy, ako veci riešiť, ako zlepšiť situáciu na Slovensku a ako zjednotiť rozdelenú spoločnosť, ktorú spôsobili svojou nenávistnou kampaňou oni. Napríklad medvede treba vraj riešiť prevenciou, lebo progresívne Slovensko by asi najradšej rozdávalo píšťalky a veria, že ak nebudeme medvede vábiť do miest a obcí, tak oni zmiznú a ostanú v lese. Tak tomu snáď ani sami neveria. Pre nás sú dôležitejší ľudia a ich bezpečnosť a takto sa k tomu aj postavíme. Rozdelená spoločnosť je asi realitou, ako nám ukazujú aj posledné dni. Je to veľká škoda a treba urobiť všetko, aby rôzne osobné útoky prestali. Voľby sú prejavom slobodnej vôle a ich výsledok musíme všetci rešpektovať, či sa nám páči alebo nie. A hlavne už je po nich kampaň skončila, vážne treba upokojiť a fungovať ďalej. Som rada, že tu prestávajú niektorí vyzývať ľudí, aby odišli preč zo Slovenska. Bolo to totiž dosť trápne divadlo, ktorého aktéry sa nakoniec aj trochu spametali. Delenie na nás dobrých a vás diablov to už je naozaj cez čiaru. Aj útoky voči rôznym osobnostiam či influencerom, ktorí podporili opačného kandidáta. Rozumej, niekorčoka by už mohli tiež prestať. Dnes popoludní sa s niektorými svetkami korčokovými stretneme aj na pôde Europarlamentu, lebo sem boli pozvaní, aby podporili účasť v eurovoľbách tak som zvedavá, či preváži ich politický názor alebo objektivita, za ktorú im Európarlament zaplatil aj cestou a výdajmi do Bruselu.